brankář, nejlepší hráč zápasu, jaký je to pocit? Je to brutálny pocit, najlepšie ako sa mohlo byť, ešte keby dám gól na konci. V čem si myslíte, že jste nejvíce přispěl týmu dnes? Tak určite zákrokmi. Pomohol som aj mentálne, kričal som po nich, nech sa nevzdávajú a bolo to veľmi teplo bolo všetkým, tak som im hovoril, nech na to nemyslia. Nech idú ďalej a nech bojujeme. Byl to velmi těsný a náročný zápas, jak ho hodnotíte? No veľmi tesný zápas. Najprv sme síce dali gól z breaku, potom oni otočili, potom v druhej tretine my gól, znova oni, bolo to úplne prelievanie. Američania veľmi dobre hrali, blokovali, strely, presné prihrávky, strely boli presné, všetko. Tečovanie, my sme sa tiež veľmi snažili, bojovali sme srdcom, tak sme tak aj na konci vyhrali, no. Vy už jste to zmiňoval, dlouho jste drželi těsný náskok, ale před koncem druhé třetiny, před tou druhou sirénou jste inkasovali. Co zaznělo v kabině před třetí? No tak pred treťou tretinou boli trošku nervy, bol tam stres, ale tréner, asistenti a kapitán povedali, že sa nemáme vzdávať a povedali motivačné veci, že si ideme pre prvý zápas, ideme bojovať a že chceme to vyhrať, no. Takže boli sme dobre mentálne nastavení, ukludnili sme sa, schladili a išli sme na tretiu tretinu, no. Panovala na konci nějaká nervozita, když se USA podařilo snížit? Určite veľmi veľká nervozita. Snažil som sa čo najlepšie fokusovať, najlepšie mentálne nastavenie. Nech neostavím žiaden gól a že to ideme vyhrať, že už máme len 2 minúty, či koľko to bolo a že to musíme vyhrať. Co musíte zlepšit do dalšího zápasu? No tak tie presné prihrávky, veľa sme to držali v obrannom pásme, málo sme útočili, mám pocit, takže mohli sme trošku viacej si robiť väčšie šance, aj keď mali sme dobré šance a presilovky musíme zlepšiť určite, mali sme asi 5 alebo 4 presilovky, z ktorých sme mohli dať gól, ale nedali sme. Partnery Českomoravského svazu hokejbalu sú Hrdým partnerem českého hokejbalu je společnost Crossdog Group, váš distributor denního tisku a časopisů v České republice.